Či vojna začína. Aj takto sa dá vnímať rozhodnutie administratíva Joe'a Bidena, ktorý rozhodol o použití raket dlhého doletu pre Ukrajinu so zásahom dovnútra Ruskej federácie. Áno, počujete, dobré. Zvlášť je to veľmi prekvapujúce aj z toho dôvodu, lebo poznáme stanovisko argumenty druhej strany, ktorá povedala, keď takéto povolenie dáte, Vnímame to ako zásah Severoatlantickej aliancie do konfliktu na Ukrajine. Preto sme na nie konflikt, ale vojna. Uvedomme si, že toto rozhodnutie vytvára priestor pre Ukrajinu zasahovať Rusko celej hĺbkého územia. To znamená, čo ty myslíme? Použite týchto raket proti Moskve, Petrohradu a iným veľkým mestám je samozrejme v pláne ukrajinskej administratívy. Lebo keby nebolo, tak neprosia, nežobru o to, aby mali toto povolenie v rukách a mohli tieto rakety použiť. Ja si myslím, že viete, ono, ono, je to tak, keď sa politici nepočúvajú. My vieme 2-3 mesiace dopredu, že keď takéto niečo Západ urobí a naši partnery, lebo áno, Spojené štáty sú naši partnery, keď takéto niečo Západ urobí, tak Rusko bude adekvátne reagovať. Tá adekvátna reakcia nebude mu tu rozmieniať nadrobné, čo znamená pre Európu. Pre Európu to znamená akurát vojnu. Utrapy a vojnový stav. Nevyvolávam tú paniku ani ho nechcem vyvolávať. Len v každom prípade veci, ktoré môže krátka budúcnosť priniesť, treba povedať dopredu, na rovinu a otvorene. O tom. Je totižto politika dnešných dní. O tom je aj konflikt medzi Ukrajinou a Ruskom. A Ruskom. Netreba byť štandardným politikom. Treba byť politikom, ktorý sa nebojí povedať aj, zlú, aj zlé veci občanom priamo a otvorene. Zoberme si, akým spôsobom včera prebiehali protesty alebo zhromaždenie opozície k 17. novembru. Zoberme si, ako sa tam spomínali slova sloboda, demokracia, hodnoty. Tak toto sú hodnoty? Vvárať vojnu pre Európu a celý svet? Myslím si, že nie. Nikto z opozičných lídrov totižto nepovedal o tomto rozhodnutí Spojených štátov, že to rozhodnutie ohrozuje Slovenskú republiku, ohrozuje Európu a ako som spomínal, ohrozuje svet. Ďalším takým možným argumentom, a treba to povedať, máme na to krásne slovenské príslovie, že zomierajúci kôň, ono sa tam dá použiť iné slovo, ale poviem to veľmi kulantne, zomierajúci kôň najviac kope. Áno, Joe Biden vie, že odchádza. Joe Biden vie, že prehral, Spojené štáty cítia, demokrati cítia, že politicky neúspeli a že Ukrajinu strácajú medzi prstami tak samozrejme toto rozhodnutie je preto, aby spravili a vytvorili priestor na eskaláciu vojny, vojnového konfliktu, vojnového stavu. A kde? No hlavne v Európe. Lebo konec koncov si uvedomme, že aké to bude mať dopady na Európu. Áno, možno administratíva prezidenta Zelenského sa teší, lebo pre neho iná cesta ako vojna s Ruskou federáciou neexistuje. Mier je pre neho cudzie slovo. Mier pre Ukrajinu. Nemyslím bežného Ukrajinca, ale pre túto politickú garnitúru je slovo, ktoré sa veľmi nepoužíva. Takže ďalšou možnosťou, alebo ďalším argumentom, a roz, ktoré, ktoré sprevádza toto rozhodnutie Joea Bidena, je aj stiažiť prevzatie moci s novozvoleným prezidentom elektom v dnešnej dobe, Donaldom Trumpom, lebo vieme, aj demokrati vedia, aké má plány s ukončením tohto konfliktu, aký má názor na tento konflikt a že má myšlienky aj so týmom svojich poradcov, ako tento konflikt ukončiť, pokiaľ možno, mierovou cestou. Áno, tieto naprieky a prieky sa v politike robia, ale nie so zbraňami, nie s muníciou, nie s tankami, nie s bojovými lietadlami. Ani vojenským námorníctvom. Tieto prieky sa robia pri politickom stole a politických negociáciách a hľadaní konsenzu v situácii, ktorú si politická situácia vyžaduje. Žiaľ, u demokratov a Bidenovej administratív sme ťažko žiadali a hľadali tento konsenzu. Chýba mi tu rozhodné odsúdenie tohto roku zo strany vlády. A samozrejme, chýba mi to aj rozhodnutie parlamentu, respektíve pozícia parlamentu v tejto otázke. Prečo mi to chýba? Jednoducho, v prípade vojnového konfliktu sa práve štáty Strednej Európy stádnu nárazníkovou zónou. Nárazníkovou zónou, ktorá bude zachytávať množstvo, množstvo migrantov, ktorá bude zachytávať všetky dôsledky vojny, ktorá môže krátkej budúcnosti pri použití týchto rakiet zo strany Ukrajiny, myslím, rakiet dlhého doletu, dopadnúť na štáty Strednej Európy. A nie len Strednej Európy, ale v prvom rade Strednej Európy. Čiže áno, občan Slovenskej republiky potrebuje cítiť tú bezpečnosť. Od koho bude cítiť? Samozrejme, od vlády Slovenskej republiky, od poslancov Slovenskej republiky, ktorí musia povedať jasné a rozhodujúce nie. Takemuto, takejto eskalácii vojenského konfliktu. Zoberte si, koľko máme strategických bodov na Sloven Slovenskej republike. Zoberme si, že nemáme protizučnú obranu v Slovenskej republike. A my musíme uistenie občanom dať. My nemôžeme si súhlasiť s takýmito krokmi, ktoré by vyvolali vojnovú mašinériu, ktorá by priamo alebo nepriamo dopadla aj na občana Slovenskej republiky. Myslím si, že občan Slovenskej republiky bude mať veľa iných ekonomických dopadov v budúcom roku, ktoré mu stiažia jeho sociálny život a sociálne istoty, lebo predchádzajúca vláda tu zanechala také dedictvo. Ale otázka bezpečnosti je pre ňoho tou prvoradou. Preto sa nebavme o použití rakiet dlhého doletu, ale bavme sa o tom, akým spôsobom vieme rozprávať o miery. Akým spôsobom vieme tento mier aj dosiahnuť akým spôsobom vieme viesť mierový dialog. Lebo ľudia a svet dneska potrebuje zdravý sedliacký rozum. Bez toho sa nedostaneme k mieru. Bez toho nedokážeme budovať mier pre budúce generácie. Tie generácie, ktoré protežujeme preto, lebo raz budú tento štát riadiť. Čiže pripravme im priestor taký, aby ho mohli riadiť v miery, aby mohli slúžiť občanom Slovenskej republiky. Čiže z tohto pohľadu som absolútne proti takémuto rozhodnutiu, ktoré prijala americká administratíva. Viem, že môj hlas v tomto smere a môj názor v tomto smere nič nezmení, ale chcem, aby ste počuli, že toto nebezpečenstvo vojny a vojnového stavu je bližšie a bližšie, než tomu bolo týždeň, dva, tri dozadu.